už to telo mi až tak nepomáha. Niečo iné odovzdávam a ona zase niečo mne a navzájom sa takto obohacujeme. Dobre, doniesol som si fotelku. Čaute, srdečne vás vítam pri novom videu. Ja sa takto tu usadím. No a tu sme prosím pekne dneska spali. Budem sa to snažiť proste robiť autenticky. Vlastne toto je naša druhá spálňa, toto je gauč a on sa dá takto rozložiť. No a tu sme dneska drichmali, alebo ako moja starka hovorila, zdochýnali, také celkom morbidné. No a prečo? No lebo potom ráno akože ťa osloví takýto výhľad. No takže a ja sa presuniem vonku, pretože ja každé ráno chodím na čerstvý vzduch, prosím pekne. No čo tu máme? Pozri sa. Tieto topánky už by som mohol než opláknuť. Toto sú moje futbalové tránky. Dobre no, ideme hádam vonku, nie? Otvorím túto bránu. No a tuto je, pozri sa, táto kočka. Dneska ju trošku pokatujem, dneska ju trošku potrápim, lebo mám čo robiť. No je to tu už také trošku obrastené. No a ja vlastne takto chodím s nahými nohami. Som uzemnený, prírodný človek, prosím pekne. No tuto bola taká budka, tak preto to tu je také, také ošpatené. No ináč to ani tak nevidno, že aká tá tráva je vysoká, ale je vysoká celkom dosť. No idem sa rozcvičiť, lebo som prišiel na to, že som stuhnutý. A napriek tomu, že mám 26 rokov, tak už proste cítim, že to telo mi až tak nepomáha. No dúfam, že ma tam dobre vidno. Ty kokos, mám aj svalovicu zo včera. Som bol včera s chalanmi hrať futbal miestnymi. Dali mi zabrať, ale ja som im dal viacej zabrať. Aha, pes. Ten čo to robí? Ja ten už aj minulé ušiel. Nazdar kamarát, počkaj, na kamerujem. Dívaj sa, normálne je tu pes. A má obojok, on aj minulé ináč ušiel. No som zvedavý, že kde ide. Ešte, že tu mám tento plod, lebo by ma to otravoval teraz. No čo je bratranec? Čo idem s touto situáciou robiť? Kde máš mamu? Ty sa takto posadil, no dobre. Tak si správ pohodlie. No, takto vyzerajú moje nohy, teraz keď som bol vonku. Vítam vás na prechádzke. Takto bosý Krupinčan chodí na prechádzku. Veľa ľudí mi ináč zazlieva, že sa volám na sociálnych sieťach bosý Krupinčan, ale že kde to točím videa, že to není v Krupine. No tak ja proste pochádzam z Krupiny, chodím tam, ale už som sa presťahoval stadiaľ, hej. No takže na takúto prechádzku sme išli. No ďakujem ináč veľmi pekne mojej láske, že ma takto občas natočí. Viete ako točí? Ja vám to opíšem, hej, ona má takto telefón, takto a takto hore palec, takže to znamená, že asi je všetko v poriadku, dýma to. No a počkaj, cvrčky nám chcú niečo povedať, tak im dáme slovo. Môžem ťa zachytiť? Paráda. Toto je život! No, sme v druhej polovici prechádzky s našou, či s mojou láskou. Bože, ja už o čo hovorím. Keďže tieto videá chcem točiť takým spôsobom, že aby to malo hlavne tú takú pridanú hodnotu. Ja tuto s touto mojou lastovičkou budeme teraz na 1.6. na Deň detí. Na Deň detí budeme spolu 7 rokov. Sme spolu až skoro stále. No. Sme spolu aj v práci. Ako sme to vlastne dokázali, je taký tip na dobrý vzťah. No je veľmi dôležité chodiť spolu na takéto prechádzky a rozprávať sa o veciach. Vyznávať si lásku, chváliť sa hlavne. Chváliť sa a navzájom sa podporovať a navzájom rásť. Yin a yang nie je o tom, že protipóly sa priťahujú, to je blbosť. Jeden cvičí, jeden necvičí, to je blbosť. Vieš, to proste to by nefungovalo. Proste yin a yang znamená to, že keď jeden vo vzťahu je v niečom inom lepší,
a ten druhý partner vo vzťahu je zase v niečom inom lepší a navzájom sa inšpirujú, navzájom sa podporujú a to je náš vzťah. Proste, že ja toto moje spolubývajúcej niečo iné odovzdávam a ona zase niečo mne a navzájom sa takto obohacujeme. Takže ja si myslím, že o tom je partnerský vzťah. No dobre, prišli sme domov a ide sa kosiť. Takýto mám outfit. Toto tričko mi je trošku malé, ale čo už. No na kosenie dobre, nie? Tieto kraťasy, toto neviem, čo tu je špinavé, to neviem, kedy sa mi podarilo. No toto tričko som nosil, nie, to som mal keď bol Silvester asi 2016, tak som mal na sebe. No, tuto máme túto kočku, olej som tam už skontroloval. Ešte skontrolujem benzín ako na tom. Vonia. Krásna vonia. No kosiť idem s nahými nohami, ako pravý krupinský domorodec. Reklamná pauza, dúfam, že ma tam je vidno celého. To moja asistentka mi hodila banánik z okna, no takže moje prvé jedlo dneska. Nasadil som si takéto alternatívne topánky, lebo je tu dosť veľa prhľavy, takže no hneď to lepšie vyzerá, nie? Táto fotelka sa tu objavila, lebo tu bola moja čučorietka ma skontrolovať, no ona tu čilovala a ja som zatiaľ pracoval. No ale už odišla dovnútra, lebo je zima, či čo. No dobre, hotovo. Idem si užiť zaslúžený oddych. No, to už neoperie ani, ako moja mamina hovorí, ani Herko Páter. Co tam dole? Toto nebola dobrá alternatíva, topánok. Fuj. Joj. Toto je ako čaj. Mne to ináč prípada, ako keby predvčerom bol ešte sneh. A už je kokos vonku 35 stupňov. No 35 ešte nie, ale už to líže tých 25. Poďme teda skontrolovať moje nohy, ako vyzerajú. Tak to vyzerajú od vrchu. No to je už trošku trávy. No, tak sa teraz priprav, hej, od spodu, ako to bude vyzerať. No takto to vyzerá od spodu, prosím pekne. Ale je to tráva, takže moje nohy majú teraz takú zelenú kúru. No a máme tu vegánsky obed. Takto toto vyzerá. No tak toto, vidíš to. Aj takto vyzerá bylinno-žravská strava. No zatiaľ obedujeme v obývačke, lebo nemáme kuchynský stôl. No nemôžeš mať všetko hneď. Prišli sme domov, no a máme tu ďalší chod. Šošovicová polievka, no a idem to vlastne jesť takto z hrnca. Lebo samozrejme, že sa to nestihlo zjesť, no tak Tomáš to teraz musí zošrotovať sám. Takže dobrú chuť. Chcel som ísť ešte cvičiť, alebo robiť nejakú takúto pohybovú aktivitu. Ale jak mám pravdu povedať, tak som celkom vyčerpaný, keďže sme boli na tej návšteve a boli sme tam celkom dlho. A ešte som pol hodinu domov šoferoval. Dobre, doniesol som si fotelku. Minule sme sa s kolegom zhodli, že máme najradšej jar. Jar je akože veľmi okuzľujúca. teraz rozprávam ako taký Budha.